Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska máme ďalšie hodnotenie, akurát, že nie je z Lega Ninjaga, ale bude to hodnotenie setu Lega Technic, presnejšie, sekundičku, tohoto setu, tohoto krásneho žltého Jeepu. Áno, úplne krásny set, áno, Lego Technic, figurky k nemu nie sú, lebo predsa Lego Technic, ale ohodnotíme, áno, a ukážem vám tu aj, jak ho môžete vylepšiť. Dobre, takže nebudem to nejako obkecávať a poďme na to, áno. Tento set je veľmi dobrý, lebo pozrite sa. Kapotka, áno, ešte s motorčekom, úplná krása podľa mňa. Tu máte potom z oboch stran dvere, áno, tu máte ešte z druhej strany dvere, áno. Taktok. Potom, jak ste tu mohli už vidieť, je tu volant aj s ručnou pákou, alebo brzdou. Áno. Potom tu máte takto zozadu aj svetielka. Nesvietia, ale chápeme sa. Potom tu je náhradná táto guma aj s kolesom, keďže vám nejaká praskne a puklica niečo sa s ňou stane, tak tu na to máte, áno. Je to dobré, podľa mňa. A tu máte takúto páku, s ktorou keď hýbem, tak vlastne ideme takto, áno, že vám to auto aj zatáča. Teraz to otočím trošku dopredu a tu máte, jak môžete vidieť, takýto hák. Na ňu si môžete zavesiť aj iné auto ako odťahovku, áno. Môžete použiť tu keď to vyťahnete, tu na toto to nalanujete, áno. Tak. Mám to tu na hore teraz, ale to nevadí. Áno. Teraz druhá vec, stávanie, áno. Lebo toto nie je normálne Lego, jak tu na šturnaj, že tu máte vlastne furt iba takéto častice, áno. Že to není až také ľahké na postavenie. Trvá to dlhšie, ale je to dobré, áno. Lebo keď vám z toho vznikne totok, tak to je úplne super, však sa na to pozrite. Áno. Cena to sa pohybuje tak okolo, sa mi zdá, že 52 €, áno, dobre podľa mňa. A teraz tie vylepšenia, áno, lebo tu na tieto reťaze neboli, áno, tie som tam ja pridal aj tu na tejto strane. Podľa mňa sa tam veľmi hodia, áno. Jediné vylepšenie, čo som tam ja pridal, sú vlastne tie reťaze. Kebyže máte ešte nejaký nápad vlastne na vylepšenie, tak mi napíšte dole do komentára. Ale podľa mňa úplne dobré, áno. Vlastne tu ja mám ešte jeden Lego dielik, ako taký záložný nabíjač motoru. Tu presnejšie, ak môžete vidieť. Áno, to je tiež také moje malé vylepšenie, ale tak chápete. To si dáte iba semka, áno. Teraz vám vysvetlím, prečo som semka dal Zoru. Áno, Zora, proste živel stavania, sa dá povedať. Áno, tak preto dáme Zora. No a teraz ideme si ešte niečo ukázať do tohto videjka, áno. Vylepšenie robota Venoma a vylepšenie Venoma. Toho vám neukážem ešte teraz, áno. Pozrite sa, nohy som mu takto vylepšil, že vlastne som mu odpojil ten dielik, čo tu mal, áno, vlastne pod týmto, ten klasický, a dal som tam radšej takúto štyrku, že 2x4, áno, 2x4 dielik a na to som dal ešte takýto, áno. Dal som to aj na druhú nohu, vyzerá to celkom lepšie. Potom ďalšie vylepšenie. Tu som mu otočil prst, áno, že som ho odpojil a napojil na druhú stranu. Vyzerá to dobré, áno. Potom tu máte vlastne z tejto strany totok, takéhoto symbionta. Tu som ho nedal, nech to je rozdielne. A teraz vylepšenie Venoma, áno. Tu je ten Venom. Použil som vlastne klobúčik z tohoto setu, áno, zo Sensea. To vyzeralo celkom jak dva klobúky na sebe, tak som použil ten. Potom malý plášť z Harryho Pottera, myslím. A potom takéto nohy, áno. Tie sa mi zdá, že sú z Dartha Sidiousa, alebo z nejakej postavy zo Star Wars. Teraz neviem z ktorej. Takto vyzerá náš vylepšený Venom. Aj s jeho robotom.
Takže ľudia, ďakujem za sledovanie dnešného videjka. Budem rád, keď ma podporíte lajkom a odberom. A vidíme sa zase o 4 dní. Tak zatiaľ čau.